Ahojte všetci, ja vás vítam pri dnešnom videu, ja som Viktória a dneska to bude môj celodenný vlog. Práve teraz som prišla z tréningu a potrebujem si upratať svoje veci a potom sa ísť učiť, takže poďte so mnou. Ja vždy predtým, ako sa pôjdem učiť, tak vždy si urobím čaj. Mám taký od mojej tety, mám aj v svojej šálke, Michaela Jacksona. A ja si furt predtým zrobím čaj, pretože ja vždy, keď sa učím, tak mám rada, keď si dám niečo fajné, proste nejaký fajný čaj, alebo proste hocičo, len nech je to také fajné. A tento čaj je veľmi výborný a nepotrebuješ tam dať ani cukorník. A tento je naozaj výborný, takže ten som si uvarila, teda urobila som si ho. A vždy si, akože nie vždy, ale som si ešte pustila nejaké pesničky na Spotify, na svojom notebooku, pretože samozrejme nemám ich nahlas, len tak tiše, aby som sa mohla tak zreagovať a pokojne sa učiť. Teda pokojne si robiť úlohy a prvé som začala robiť matiku, pretože zajtra píšeme písomku z matiky a potrebujem si to všetko dôkladne prejsť, tak som si tu napísala, že opakovanie matematiky a napísala som si tu všetko, že kombinátorika, mierka mapy a plánu kocka, proste aký je ten, že vek sa rovná akrát a potom, že kváder, že a tak proste. Si vypisujem a potom si budem dávať príklady a vlastne potom si budem počítať a budem vedieť, ako mi to vlastne ide. No a potom sa začnem učiť chemiu, pretože potrebujem sa učiť druhý stĺpček prvkov a potrebujem chemické prvky a zlúčenými sa učiť vlastne túto stranu aj túto a k tomu ešte tie prvky. Takže pomer je 6-6, takže stíhať sa podľa mňa učiť budem. Moja babka príde až o 7:30 domov a mamka by mala až o 9:00 prísť roboty domov. Samozrejme, nie som sama doma, som s detkom a s ujom doma a so sestrou, takže... Ale oni sú ve vedľajšej izbe. Pretože ja keď sa učím, chcem mať ticho. Aby mi tu nikto nekričal a tak. Takže možno si radšej zapla pesničky na upokojenie a idem si všetko dôkladne prejsť a uvidíme, ako to mi pôjde. Dobré ráno všetci. Práve som vstala, je 6:15. Popravde, akože spala som celkom fajn, akože aj keď som unavená, ale to nevadí, takže idem sa teraz. OK. Je 5 hodín a ja som sa teraz učila občianku a teraz sa učím fyziku z zdroje svetla. Tentokrát som si nezapla pesničku, pretože ma to znervozňovalo. Takže teraz sa idem učiť fyziku a potom si kus oddychnem, pretože už teraz zaspávam pri tom. Som strašne unavená, takže doučím sa toto a dám si proste už pauzu, pretože inak sa už nič nemám učiť, iba toto. Takže keď sa toto doučím, mám pauzu. OK. Je 5 hodín. Práve som sa doučila občianku a teraz sa učím fyziku. A popravde sa mi už nechce, ale čo už nevadí. Takže keď sa doučím fyziku, tak potom si pôjdem niečo, neviem, pojem niečo kresliť alebo oddychnem si. Tu by som asi video mohla ukončiť. Viem, že to bolo trošku krátke video, ale chcela som to trošku mať tak skrátené. Samozrejme, ďalšie video vyjde o týždeň, takže môžete sa aspoň na čo tešiť. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.